Vítam vás na dnešnom predstavení Čupy a Bagíra, mixtape číslo 2. To si zabili, Urci. Prvý mixtape na svete, druhý práve na ceste, 1000 fotiek na nete, 20 ľudí na krste. Prvá meta za nami, utekáme ďalej, udrel som home run, čakaj od nás druhé. CD do pár mesiacov, stačilo nám leto, každý kokot vie to, že ideme jak vietor, ktorý rozfúka milión listov, ako bije jeseň. Každý z tých listov je jedna naša pieseň. Čuduješ sa, homie, odkiaľ máme toľko tém, 8 rokov prepitých, máme čo doháňať, man. Kopem do vás tie texty, ako loptu Messi, dávajú vám KO, ako by hráš wrestling. Nečakám už na nič, a len kreslím bary, krásne už na pohľad, ako v noci hviezdy. Je to pre mňa vesmír, preto to ja žijem. Ešte pre vás, fellas, toto už dávno viem. Mixtape vonku, jak deti po polnoci sedia pri bongu, jak nejakí otroci, není im pomoci asi ani mne. Furt píšem slohu, aj keď viem, že zanikne. V panike hľadám pero a papier, hľadám mierne teror a zbrane, chytám vieru do svojich rúk. Chcem len jedno, svojborský klub. Už je 7 rokov za nami, všade závany, všade zábavní. Kalani, idem s babami na party, Bacardi a Parvin. Už som high jak Charlie Sheen, dávam dôraz na rímy, ten odkaz je pravdivý. Labyrint slovný sme chlapíci, ktorí trafili korisť a zabili mnohých. Zdravím tých, ktorí ostali moji, ostatní odpadli, pozdravím domy. Druhé intro víta ťa, tak si to do síta daj. Hudba stále prosím ťa hraj, v srdci non-stop nosím ťa, ať